Ahojte priatelia, máme tu zase útorok a kryptosprávy posledných dní. Dneska sa pozrieme na to, čo si myslia 4 renomovaní tradery o budúcej cene Bitcoinu a o tom, či sme padli na dno, alebo ešte padneme hlbšie na dno. Prebereme si aj to, aké tržby mala Bitcoinová sieť, áno, dobre počujete, aké tržby mala Bitcoinová sieť a čo sa najnovšie deje s Ethereovým hardforkom. Že koho tieto témy zaujímajú, poďme sa pozrieť spolu na toto video. Dobre, takže pozrieme sa na začiatku už štandardne na cenu. Oproti piatku sa nám cena moc nepohla, hýbeme sa okolo tej $3700 a ja chcem trošku dneska sa pozrieť na názory 4 skúsených traderov, čo si myslia o cene Bitcoinu. V zásade sa všetci dlhodobo zhodujú, že Bitcoin pôjde hore a možno krátkodobo sú tam mierne rozdiely, či sme už teraz úplne na dne, alebo nie sme na dne, to znamená, že pôjdeme nižšie, nepôjdeme nižšie. Dobre, prejdeme si Murada na začiatku, takže toto už klasicky, už sa možno, že aj trošku opakujeme. Tak on samozrejme tiež nevie 100%, nikto z nich, ale opierajú sa o nejaké analýzy, sú to skúsení tradery alebo skúsení ekonomovia a on sa opiera o ten rok 2015, hej, a vlastne skopíruje do tohto roku 2018 a my sa nachádzame teraz tu a pôjdeme až na 1700, dokonca dvakrát a potom až pôjdeme hore. A tiež je to otázka, či áno alebo nie. Samozrejme, všetko tvrdia a záleží na tom, alebo oni tvrdia, že cykly sa opakujú bez ohľadu na to, či bude ETF, nebude ETF, že to správanie ľudí sa opakuje v nejakých cykloch. A to si práve potom aj prejdeme ešte na to jedného tradera. Takže on si myslí, že ešte poďme na 1700 a neboli sme úplne na dne. No naproti tomu tento trader, respektíve tento človek Renato Shirakashi, tvrdí, že už sme na dne, hej, a trošku sa tu opiera o analýzu vlastne Murada, Davida Poola, Willy Woo, Tom Weiss, aj keď ich rešpektuje a samozrejme ich uznáva, ale myslí si niečo iné a síce čo sa týka realizovanej hodnoty, samozrejme realizovaná hodnota je len skutočná hodnota, za ktorú ľudia nakúpili bitcoiny a tu je taký graf, ktorý porovnáva realizovanú hodnotu Bitcoinu a súčasnú hodnotu Bitcoinu. A tu vidíte vlastne, že keď tá realizovaná je nad tou skutočnou, tak samozrejme tá cena, za ktorú ľudia kupovali, je okolo $4000 priemerne. A tu, keď sme boli 6000, tak ešte bol priestor, že ešte vlastne predávali ľudia, alebo ešte boli v zisku. Ale teraz už sú v strate, hej, lebo 4000 je cena a sme teraz okolo 3700, 3800, nikto nebude teraz predávať, všetci čakajú. A toto samozrejme, tu sme videli všetko v zisku, tu boli v strate, tak to preto išlo do strany. A samozrejme, preto si len myslíš, že keď sme už takto pod tým, že už vlastne ľudia nechcú samozrejme teraz predávať so stratou a je to už dno. No a druhý taký ukazovateľ je tento MRV, ktorý vlastne robí pomer tej skutočnej hodnoty a realizovanej hodnoty. A keď je väčší ako 1, tak je tam taká úvodzovka bublina. Hej. A keď je menší ako 1, tak sme vlastne sme pod tými cenami a ľudia sú v strate. Hej. V priemere, keby predávali. No a toto je ten ukazovateľ. No a tu vlastne Murad aj Willy Woo hovoria, že mali sme ísť takto dole, ako je rok 2015 aj 2019. Hej, preto sa hovoria, že ešte dno nie je. Ale on si to nemyslí, tento človek v tomto článku, lebo vlastne tak celkovo by ten Bitcoin do budúcnosti, ale aj stále, hej, tá volatilita, aj keď si to neuvedomujeme, tá volatilita na Bitcoine stále klesá, hej. Aj keď tam bolo 20 000, 16 000, tak stále je to percentuálne menej, ako keď sa začínalo na 3 centov, 5 centov, 50 centov a išlo na 200, hej, percentuálne je to menej tá volatilita, tak tá konvertuje k jednému, to znamená, že vlastne tí ľudia, tá skutočná hodnota a realizovaná hodnota sa blíži k sebe. No, toto je dobrý graf, tuto je vidieť, že ideme vlastne do takého trojuholníka, preto si myslí, že pôjdeme k jednomu a preto si myslí aj to, že už to, čo bolo tu teraz, tých 3200, už bolo to dno a pôjdeme teraz, teda buďte ešte trošku do strany, alebo mierne potom postupne hore. No, NVT ratio, to neprebereme. Ja dám tento článok zase do popisu, kto vie anglicky, môže si to prečítať. Ďalšie ukazovatele, títo ukazovatele samozrejme je tisíce, nevyznám sa v nich presne všetkých. Tuto je nejaké logarithmic regression, tak tu tiež hovorí, že podľa tohto ukazovateľa je to nejaká dúha. Sme tiež už
už vlastne na dňa pôjdeme hore. A potom je ten 200 týždňový priemer, ktorý sme spomínali, že vlastne túto tesne sa tu dotýkalo v roku 2014-15 a teraz sme sa ho tiež dotkli a sme sa odrazili a ideme hore. Že tiež na základe tohto on si myslí, že už vlastne ten bottom bol. No, ďalší skúsený trader je Bob Lucas, ktorý som na jednom YouTube som ho vlastne objavil, celkom som si ho aj preveril na jednej stránke, naozaj na tej stránke je, že Bob Lucas 30-ročné skúsenosti, on študuje cykly a tvrdí, že vlastne Bitcoin sa pohybuje v nejakých, aj obchoduje na základe cyklov, sa pohybuje v nejakých štvorročných cyklov, čo je vlastne ten halving, viac menej. Na 70% toho cyklu, tu bol ten prvý cyklus, ktorý začal v roku 2012 a končil v roku 2016. V roku 2016 začal ďalší a skončil v roku 2018. 70% toho cyklu ideme hore a potom rok toho cyklu ideme dole. Vlastne zhruba 200 týždňov ideme hore, 59 týždňov ideme dole. 160 týždňov ideme hore. A to presne sa deje aj tu, že 152 týždňov sme šli hore od roku 2016, mierne tu samozrejme do strany a potom tu hore a potom jeden rok dole. A on si myslí na základe tohto, tak si myslí, že pôjdeme teraz, že už pôjdeme takto do strany, tu možno ešte tiež mierne, ale potom pôjdeme hore. Všetci sa zhodujú zatiaľ, že ako ide len o to, že nevie nikto trafiť, kedy. To by asi tu nekreslilo pre nás a nekreslilo na YouTube. Nevie presne trafiť, kedy to dno je presne. No a potom posledný Tyler Jenks, ja som niečo o ňom povedať, tak on obchoduje nejakých 40-50 rokov, je v 75., čo mnohí z vás ešte nežili, ja som teraz sa narodil. Ktorý začal a ho to veľmi zaujímalo a urobil si vlastne systém, ktorý sa volá Hyperwave, teda neštudoval som presne, na čom je to založený, ale na základe tohto on obchoduje veľmi úspešne, privátne pre klientov zhodnocuje peniaze, roky, od roku 75, takže má skúsenosti z trhov, lebo ten trh je jedno, či to je Bitcoin, či to je akcie, proste to správanie je rovnaké, alebo to odzrkadľuje ten pohyb ceny správania ľudí. No a on si myslí, že Bitcoin ešte pôjde na 1000 dokonca, ale samozrejme do budúcnosti Bitcoin pôjde hore. A ostatné kryptomeny ho nezaujímajú a je to jedno z riešení, ktoré môže, čo si povieme na budúce, ktoré môže vyriešiť aj svetový dlh. Mal jeden veľmi taký dobrý rozhovor s Ivanom tak na YouTube. Ja vám budúce video vám takú krátku prezentáciu z toho urobím, že o čo sa tam jedná. Takže keď to zhrniem, všetci sa zhodnú, že do budúcnosti Bitcoin pôjde hore a teraz je otázka len, kedy sa odrazí, či sa odrazil, alebo ešte pôjde dole a odrazí sa. Takže tak. Dobre, dneska mi prišiel od Antony Pompliana v rámci newsletteru zaujímavý mail veľmi. Píše tu o tom, že ľudia väčšinou aj firmy sa zaoberajú Bitcoinom ako aktívom, ale nehodnotia Bitcoin ako decentralizovanú vlastne sieť, na ktorej bežia transakcie a ktoré potvrdzujú minery. Je to trošku taký iný pohľad, že asi akú má hodnotu táto network, táto sieť Bitcoinu, aby sme to porovnali s tradičnými vlastne nejakými sieťami na svete, ako je Facebook, Twitter, Visa, Mastercard, ktoré tiež Visa, Mastercard, to je bežia na ne nejaké transakcie. No a samozrejme pri Facebooku, Twitteri a Visa, Mastercard je to jednoznačné, lebo tam vieme tržby, majú tam nejakú P&L, profit and loss, výsledovku, súvahu, majú svoje účtovné dáta, ale pri Bitcoine to nevieme a jeden z týchto pohľadov je vlastne že zrátať, koľko tržieb mali minery za minulý rok, koľko vlastne získali minovaním. Že to je jeden pohľad a firma Daer robila takýto research a vydala tieto dáta, že za minulý rok minery vymajnovali 5,8 miliardy dolárov ako tržby, že to je vlastne také tržby bitcoinovej siete a keď to porovnáme, tak vlastne sme niekde v strede týchto firiem, Visa, Mastercard, Bitcoin, Twitter, Square, Facebook. Je to taká zamyslenie, také príjemné porovnanie. A keď bereme do úvahy market kapitalizáciu 64 miliárd, tak vlastne ten multiplikátor tržieb je 1,1. Že Visa má 14,3, takže vlastne hodnota tej firmy je 14 násobok jej ročných tržieb za minulý rok. Twitter 8,7, Facebook 7,9. A keby sme tie dáta brali z tohto roku, lebo minulý rok to bolo samozrejme aj tým, že cena bola úplne niekde inde Bitcoinu,
Keby sme to brali tento rok, tak by vymenovali minery 2,5 miliardy, nie 5,8 a ten multiplikátor by bol 25, tak by sme boli na prvom mieste. Hej. Je to zase na úvahu, ale zaujímavé porovnanie, že vlastne dá sa to porovnať. Ten Bitcoin nie je niekde úplne na dne, ale si myslím, že na popredných miestach. A za minulý rok, ešte také zhrnutie, za minulý rok vlastne v transakcie boli 410 miliárd dolárov na bitcoinovej sieti a teraz je to okolo 3 miliardy denne v roku 2019. No a ešte predpokladá, že teda síce teraz sme v štvrtine market capu Mastercardu a v šestine tržnej kapitalizácie Visa a predpokladá, že prekročíme tieto dve za nasledujúce 36 mesiacov. Dobre, toto bola taká perlička. Našiel som takúto stránku Messari On-Chain FX, dávam to zase do popisu. Je to také niečo ako CoinMarketCap, ale o mnoho prehľadnejšie, o mnoho podrobnejšie, možno nie je prehľadnejšie, ale o mnoho podrobnejšie. Vy si to môžete vybrať teda nie je to cena, market cap, 24-hodinový volume, je to aj percento, koľko už vlastne z toho coinu je v obehu. Current inflation, to znamená súčasná inflácia, najvyššia cena, kedy bola pred rokom, koľko sme dole oproti all time high, to je najvyššie ceny. A čo je zaujímavé, tak je tu počet aktívnych adries a počet transakcií 24 hodín. A všetko si to tu viete navoliť. Dám to do popisu, si to pozrite. Dobre, poďme teraz na správy. Negatívna správa, Cryptopia Exchange hacknutá. Ja sám som ho používal na low cap coiny, to znamená na kryptomeny, ktoré majú nízku kapitalizáciu. Našťastie samozrejme nemal som tam nič. Zase prizvukujem, nedržte si kryptomeny na burzách. Burza je tretia strana, veľké riziko. Kto nevidel video Bezpečnosť práce v kryptomenách, pozrite si ho. Zmizlo vraj okolo 2,5 milióna dolárov Ethereové tokeny na ERC20 blockchaine. Zlá správa. Cryptopia nie je moc obľúbená, je myslím, že v prvej stovke, okolo 100 burza, čo sa používa. Je veľmi pomalá, myslím, že pred 2 rokmi bola dosť populárna, už teraz je absolútne na spodných priečkach. A ešte bola hacknutá, takže to je akože dosť zlé. Teraz keď sa chcete prihlásiť, tak je maintenance, takže bohužiaľ. Takže nedržte si kryptomenu na burze. Dobre, Ethereum má tu byť ten hard fork, plánovaný teraz na 16. 17. Ale našli nejaký problém, nejaký bug v tomto Ethereum Improvement Proposal 1983, ktorý vlastne umožňuje nejakému hackerovi ukradnúť zdroje, ukradnúť peniaze a nevie sa teraz, či sa to posunie, nesmie to samozrejme upraviť a nevie, či sa to posunie a je to bug, alebo je to problém, vulnerabilita podobná, ako bola v roku 2016, keď bol DAO ETK. To je dosť vážne. Takže vidíte, že nie je to jednoducho, je to všetko nová technológia. Nepíšu tu ešte, či to New Execution Time hasn't been planned, takže ešte není naplánovaný, kedy sa spustí na novo, ale asi ten hard fork nebude. No, tak neviem teraz, či na to cena reaguje. Dobre, potom technická záležitosť Mimblewimble Explained. Mimblewimble je nový protokol, ktorý môže používať aj Bitcoin, vraj v budúcnosti bude používať. Momentálne, ja len krátko o tom niečo poviem, pripravím o tom samostatné video. Momentálne na Mimblewimble protokole budú bežať dva coiny, Green a Beam. No a čo ide? V krátkosti ide o to, že jednak Mimblewimble protokol veľa transakcií, ktoré sa aj pri Bitcoine opakujú, lebo máte ten output, input je veľakrát proste je to tá istá transakcia, tak tie budú abstrahované, plus dochádza tam k ďalším privátnym upgradeom, CoinJoin, potom tam bude blinding factors, takže bude to viac privátnejší protokol, rýchlejší protokol, bude sa dať lepšie škálovať, takže uvidíme, či to bude v prospech a možno, že aj teda Bitcoin ho implementuje. Ale povieme si potom o tom bližšie k inom videu. Dobre, Julian Hosp napísal článok ako reakciu na to, že vlastne bol to insider trading na Medium platforme. No a píše hlavne to, že vlastne, že predal 2,2 milióna tokenov, je to absolútne nie je pravda, je to wrong. A on predal len nejaké množstvo, ktoré každý rok predáva, aby zaplatil dane.
Takže nebolo to vôbec kvôli nejakej insider information, ale aby zaplatil dane. Takže neviem, či to bude mať nejaký... Ja osobne ho považujem za odborníka v tejto sfére, sa to na ňom tak trošku to nám tak spadlo nešťastne, takže poďme ďalej. Blockchain developeri, ich salaries idú hore, takže zarábajú viac. Blockchain developeri annual salary je 132 000, išlo hore o 4 000 za posledný mesiac. Tak kto chce sa naučiť programovanie, nech ma kontaktuje, viem o nejakých kurzoch, väčšinou teraz sú v angličtine tie kurzy, je to za fakt bezkonkurenčnú cenu a človek sa naučí programovať. Samozrejme, nedá sa to asi z mesiaca na mesiac, ale ja tiež uvažoval som, je to veľmi zaujímavá problematika a má to budúcnosť. Vidíme, že jednak aj dopyt, aj platy idú hore po blockchain developeroch. Švajčiarsko, tretia najväčšia banka investičná v Švajčiarsku, otvorila vlastne správu pre kryptomeny, volá sa Fontobel. Má správe, alebo má aktíva $112 miliard. A je to veľmi prospešný krok. Vidíme, že Švajčiarsko naozaj ide milovými krokmi, hlavne preto, že ľudia sa nechcú, aj keď vieme, your private keys, your bitcoin, ľudia sa nechcú zaoberať tým, že si idú kúpiť, ako si to založia, peňaženky, hej. A radšej to dajú takejto banke. Je to jednoduchšie, keď neviem, či je to úplne najšťastnejšie riešenie. Každopádne pre ten mainstream, pre to povedomie ľudí je to dobré. Dajú to banky a ona sa im o to stará, ona im to vlastne chráni voči hackerom, útokom, je to bezpečnejšie možno. Bakkt kúpil aktíva firmy Rosenthal, respektíve nejakých Rosenthal Collins Group. Má 14 000 klientov, je to storočná firma a Bakkt vlastne si rozširuje svoje portfólio a kúpil nejaké aktíva, nepovedali aké. Ešte Backtu to, že vlastne dneska som videl správu, že kvôli tomu shutdownu v Amerike vraj to bude posunuté na apríl, neviem ako je to. Či to tak je, či to tak bude, či to je vlastne len nejaká nepravda. No a kto má $100 000, môže si kúpiť takéto hodinky od švajčiarskej firmy Favre & Fields, nepoznám tú firmu. Budú to hodinky, ktoré budú mať zabudované k sebe peňaženku. Takže je to zase nejaký taký výstrelok na kryptomeny. No a posledná správa, hovorili sme pred týždňom, že 51% atak bol na Ethereum Classic, tak vraj na burzu Gate niekto poslal Ethereum Classic v hodnote 100 000, nejaký white hacker, taký dobrý hacker. No, neviem zatiaľ, ako to pokračuje ďalej, či akú to má dozvu, ale ani ako hodnota, hovorilo sa o mnoho viac, že 100 000 len možno nejaké zrnko v piesku. Dobre, takže toto bolo všetko, zrýchlika nejakých najdôležitejších správ. Ja vám ďakujem za pozornosť, veľmi si to cením. Pokiaľ sa vám video páčilo, poprosím o like pod videom alebo sa prihláste na odber a uvidíme sa zase v piatok. Čaute a ešte prajem pekný večer.